Ahojte, milí priatelia, ja, Olga Lazar, som jednou zo spoluzakladateliek spoločnosti Michy. Takisto som docentkou na katedre anesteziológie a viac ako 25 rokov vzdelávam mladých odborníkov v nemocnici Emory v USA v meste Atlanta. Trénujete, sledujete stravu a váha stojí? Prečo sa to deje? S vekom sa metabolizmus spomaluje a telo nechce uvoľňovať tukové zásoby. Spaľovanie tukov je o hormónoch, energii a metabolizme. Ak systém brzdí, výsledok nie je Fat Burner Max, komplex na naštartovanie metabolizmu. Dodáva energiu, kontrolu chuti do jedla a podporu spaľovania tuku. Hlavné zložky, extrakt zo zeleného čaju, aktivuje termogenézu. Organizmus produkuje viac tepla a spaľuje viac kalórií. Africké mango pomáha kontrolovať chuť do jedla. Dodatočne guarana, energia a vytrvalosť, chrom pikolinát, kontrola túžby po sladkom. Vitamíny skupiny B, podpora metabolizmu. Bude to vhodné, ak nemôžete pohnúť váhou, cítite únavu pri chudnutí alebo máte chuť na sladké či časté občerstvenie. 1 až 2 kapsuly denne v prvej polovici dňa, kurs 1-3 mesiace. Kombinovať s vodou, pohybom a vyváženou stravou. Viac energie, kontrola apetítu, stabilný pokles hmotnosti. Ak ste pridali viac pohybu do svojho života a chcete urýchliť výsledok, užívajte Fat Burner Max spolu s Energy Booster. Vyskúšajte chudnutie z Michy.